Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry Overwatch. Vyšiel nám nový update a nová mapa z PTR-ka sa nám prehodila. Mapa z vesmíru, teda respektíve z Moonu, tam, kde bol predtým Winston, tam, kde býval. Respektíve, kde sa narodil, kde sa zbúrili opice a potom ušiel na zem. A opice, nevieme, čo sa s nimi stalo, tuším. A tak ideme, počkaj, dáme si takto, že quick play. Dneska sa mi absolútne nedarí, budete zdieľať moju mizériu so mnou, ale aspoň budete si zahráme troška Overwatchu na oddych, už je fakt večer, koľko hodín teraz vlastne, 21.14. Nedeľa 24. júna 2017. A nie, nikto ma pozval do grupy, tak ideme s nimi. Dáme mu Chavez. A ja to tu strihnem, kým sa my dostaneme do hry. A máme tu Hollywood. Nie je to zrovna tá mapa, čo som chcel, ale môže sa dostaneme v ďalších kamesách. Strieborný. Útočíme. A s čím útočíme? Mohli by sme stať divu. Roadhog je mŕtvej. Ten koniec. Alebo možno, že není, ale rozhodne už není taký dobrý, jak býval, že stačilo zachytiť niekoho takého slabšieho squishy. Zachytiť ho, dať mu šupu jednu do hlavy a potom ešte rýchlo kotvou tak ťuknúť ho. A bolo po ňom, teraz to spravíte a on si v pohode odcupka späť ešte tak s to, takou... Ešte so životom. Čo si dáme? Čo si dáme? Ideme útočiť. Poďme útočiť. Ja ti neviem. Dáme útočného Bastiona. To bola sranda. To budú všetci pindať. Máme nejakého healera? Máme Lucia. Tak dáme si divu. YOLO! YOLO! Skúsme to preleteť tam na druhú stranu. Junkrat dal sem bombu a... Bombu a pascu. Nem to rozstrieľame. Necháme mu tú srandu. Jedine, že niekto vybehne skore a cupne do toho. A dneska bol brutál deň, dneska som 3D tlačil nejaké súčiastky na lietadlo. Aj som to streamoval, tuším. Ale nie na mojom, pod mojim účtom, pod iným, čo mám na to špeciálne. Tak. No, a čo teraz? Nič. Oh shit! Sme dobiť. Tak. No tak. No však za to. Au. Poď. Kde si? OK, tak ideme chytať bot. Tan. Pomôc! Troška som sa posunul proste vedľa, aby ju na mňa nemohol strieľať. A môžem tu stáť. Pohoda. Postavíme sa na payload, tak. Troška ich pokropíme. Ale ináč pohodička. Dajme Lucia dole. Treba sa fokusovať na healerov, au! A potrebujeme život. 51%. Alebo vodou, alebo čo to je. Tu bol niekde. Už to zdá? A už ma niekto healuje. Lucio. Tak aj po ňom. Tu bude niekde heal. Áno, tunak. Pomoc! To prčic. Tak som ho. Ale keby skočil dole, by bolo ešte lepšie. Oh shit, není dobre, to není dobre. Skvasa! Au. Pomeň z vrchu takto mrknúť, potom by som... Oh shit! Jo! Však tebe dojdu náboje, počkaj.
Au. Ešte furt žijem. Troška to pokropíme tým smerom, dobijeme si Altinu. Nech dostaneme mecha. Pocem. Dobre. Ošiť, ošiť. Reaper. Á, skôr sme ho dostali. Oh-oh. Dobre. Nazdar. Á, sprostá bariéra. Tak, počkaj. Oh shit. Mám ťa. Oh shit. Všetkých ich postrieľal tam. No všetkých, pej sa mačku. Som tu sám. Poďme odzadu. Monkey. No tak, daj ho dole. Jo! Tam toho Lucia poďme zastreliť. Nazdar. Punk. Dobre. Máme Altinu, môžeme ísť ďalej. Nie, nič nebude, Junkie, nič nebude. O, už má málo. Dorazme ho. No tak. Dobre. Á, to sme prešli o náš tank. Shit! Niekoho som trafil. Budeme ich kropiť len pekne takto z diaľky. Koľko máme? 59%. Á, dajme ho dole. Alebo aspoň si dobíme Altinu, super. Je to... Ušiel mi. Je to kleso! Je. To bolo nejaké pekné headshoty, potrebujem ešte troška dobiť. Altinu, pomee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 
Tak, Altina. Utekajte, smradí. My to zatiaľ potlačíme. Dobre. Sem. No, pome. Shit. Neubral som! 13 player kill streak. Nic moc. Mal som tam zaliesť. Tu je pod nami rovno. Au. Shit, všetci sú tu. No tam už duplom nejdem. Ako dal Altinu vojak. Umrel. No, poďme od ťaľto radšej z boku troška. Dobre, máme konečne nášho mecha. Zobral si akurát na healovanie. Shit, nie. Ale ich tam dali riadne. Čože, nezabilo ho to? Jak to? Až teraz. Dobre. Môžeme to tlačiť. Fuf. Ideme hore. A zase dole. Rýchlo preč. Shit!
No, nejaký headshot dostal, ale on sa tam hiluje. Čo som to jediný prežil tunak? Haló? No tak, potrebujem Altinu konečne. Dobre. Pýtajte! Dostal som ho? Niekoho som dostal. Á, on ho dostal zozadu. Jak nám to ide? Naprd. No poďme dopredu troška. Dajte toho Lucia dole! No. To prčíc. O nie. Dobre. Budem ich troška kropiť takto. O nieko som trafil. Dobre, máme to. Dobre, ten je dole. Dotlačme to. Dobre. Kto to tu drží? A tu je soldier. Ha! To ešte, Lucio. Dorazte ho. Dobre. To bol teda dobrý push. Držali sa pekne. Tak tam skočil na nich. Altina, samozrejme. No, tripok. Numbani, zase útočíme. Zaslení tá nová mapa. Nevadí, dneska budeme útočiť. No, ja by som zašiel s divou, lebo s divou hrám asi najviac. A s ňou sa mi najviac darí a mal som dneska fakt blbý deň, ale to predošla hra bola celkom fajn. Dajme si, počkaj, čo máme? Máme tu. Toto. Anna. Čiže healer je. A my si dajme... Chcel by som dať videomaker, ale ja sa nič netrafím. Mal som predchádzajúce také blbé hry, že mi tam skákal z jednej strany na druhú. No dobrú minútu som ho nemohol trafiť. Potom prišla fara a odpráskla ma. Takže to bol taký fail. Dajme si... Hanzo Main. With every death comes honor. With honor, plop. Hello. Hello there. Zatancujeme si. Attack commences in 30 seconds. Stick to the plan. And if you get into trouble, I'll be... Koľko máme ešte? 15 sekúnd. No dobre. Poďme sa pozrieť, či náhodou nás nikto nečaká. OK, nikto. Všetci čakajú asi tam pri tej ceste, jak sa odbáča na vrch. No, tu sú. Ideme okolo. Nie, že už tam niektorí aj dobehli. Tak, jeden dole. Au. Dobre, ďalší dole. Au. Wow. Mrška jedna. Ha,
Ó, ale zobral som mu dosť života. No, budeme to ťahať. No, ktorý bude taký, čo vybehne, prvý. Punk! Kde sú všetci? Tam budú hore, buď alebo za rohom až. Aha, tu je hen. No, dorastejú, no pekne. Ďalší je hen tam. Tam je dole. Dobre. Máme altinu. Mrkneme sa, kto je tu hore. Aj po ňom. Počujem niekoho za sebou. Niekoho hore. Á, ty si máš šťastie! Je tam ešte? Ja už musel odísť. Á, bože. No nič, budeme to tlačiť. Oh shit. Dobre, po ňom. To po mne stria. Tu je! Ha, za nami bola. Mi zdalo nejaké divné, že to tu po mne striela. Ono pekne. Je tu niekto, tlačia to dopredu. No, mohol som vyliezť hore, a čo už. Pepneme sa na skatera, skúsme to do niekoho naprať. Au! Naporcovaný vlastným bratom. A som asi nikoho altino nedostal, že? Ó, to je škoda, to je škoda, škoda. Ideme hore. Tu je hore. Aj po ňom. Poď, ideme ako ninja. Kde je ten soldier? Tu je niekde. Napravo? Naľavo? Čaute. No tak. No. Je tam všetci pochcípali, kto ich postrieľal. Á, ich soldier. Ó. No, bož, ubehol mi. Poďme ho postrašiť trocha. Dobre. Tak, Stefan. Tak. Dobre. Dali sme asi všetkých. Ah, shit! To prčic. To je za to, že sa nepozerám. Au, rovno raketou medzi oči. Naši to dúfam, aspoň... Netlačia to. Ach jo. Ah, shit! Keby som ho dostal tým skaterom, to by bolo dobré. Trocha damage, ale to asi nebolo ani odo mňa. Koľko máme? 4,5 minúty. Ani nevidím, kto tu je. Tu je. Ó, teraz si umrela, keď som ťa chcel trafiť. Zozadu. Dostali ho? Nedostali ho.
Počkať. Tam sa podiel. Ale naši to tlačia. On dotlačili už. Kto tu do mňa strieľa? Zaujímavé, držím tlačítko, ale sa mi same púšťa. To čo je za bordel? Do prčíc! Čo je lag? To nemôže byť lag. Počkať. Držím, teraz som začiť to pustí sám. Pustil to úplne sám! Že by sa mi pokazila tlač? Pokazila totok? Myška? Poďme to potlačiť. Niekoho som dostal len tam. No vylez. Dostali sme to, ale čo mám s Míšou? Undol, stop. No pekne. Aj, ja ich tam naporcoval na suši. Dáme healerovi. Čo mám z toho myško, by ma zaujímalo. Idem je troška dohovoriť. What the fuck? No a nakoniec máme Nepal, tentokrát arkádu v nízkej gravitácii. Čo by sa hodilo do nízkej gravitácii? Taká farata ostane navždy vo vzduchu. Ale my si dáme skákajúci bastión. Bastión. Uvidíme, jak to s ním pôjde. V nízkej gravitácii. Koľko máme ešte? 18-17 sekúnd. Máme tam Reapera, Tracera. A to je asi všetko. Proti nám nevieme, čo je. McCree, to môže byť v tomto dobrý. Zeniata. Asi áno. Urobíme to tak, že skočíme, pretransformujeme sa, pálime a zase transformujeme sa späť. No dá to? Nedá. Dobre, poďme na to. Wow. Čau. To nepreskočíme, ale môžeme vyskočiť. Tunák, pretransformovať sa. A počkať, kým niekto príde. Au. Á, za mňou bola. To bolo škaredé. No, skoč ešte vyššie. Skúsme to tadeto obehnúť. Pomoc! OK, to je blbý nápad. Koho by sme mohli tak pekne... Junkrat! Lietajú jeho gulky tiež tak... To je takmer raketomet! Som myslel, že sa môžem odhodiť vyššie. Toto je cool!
Kde sme dali tú našu bombu? Tu je. Ohoho, pekne. Počkaj. Kde je? Tam je. Au. Dostala ma tá je bomba. Tracer tu má jakú výhodu. Ja som do nej vletel. Chyba. Ja som ho chcel buchnúť rukou. A to bola chyba. Ohohohoho! Junkrat z výšky! Tam je! Neviem, kam som to síce hodil. Wow, dobre to lieta. Ja tam je, furt. Wow, dobrý dostrel. To sa mi ľúbi. Ja tam sú hore. Mám nevýhodu, že v letku je mi strašne ľahko ma trafiť, lebo v podstate sa veľmi pomaly hýbem. Niekto padol do pasce. Počkaj, jak to bolo? Tak. A Junkrat z vrchu. Tak. Junkrat z vrchu. Dopačíc. Dáme si niečo iné. Skúsme videou, sa nič netrafím. Niekto to zoberte. Kde? Teleportovala sa. Fuck. Chcel som, aby sme dostali bot. To bolo škaredo. Nie! Keď som vybehol von. Sayonara, bitches! Dáme si iného hira. McCreeho mi zobrali. Ostaneme. Ostaneme video a uvidíme, jak nám to pôjde. V podstate furt letím. No, vystrk sa odtiaľ. Pome. Au. To je čistá práca. Čistá práca. Let's try that again. Markníme sa sem.
Kde je? Ah, shit! Toto je divný mod. Fakt, že hej. Oh. Všetci tam chcípajú, ale všetci... Som ju otrávil. Však nič nerobím, žiadny damage, bože. Ó, tam bola hore, vidou! Rýchlo sem. Počujem ťa. Ha, videl som ťa. No tak. Môže video není to správna voľba. Zoberiem si Hanza. Už ide. Poď. Au. Nedarí sa mi v tomto môde divnom. To bol headshot, čistý headshot. To vyhrajú, naši sa nedostanú. Na bot. Tam je Bastion. Aha, fuck. Bože. Ale prehrali sme. No čo už. Tento mod sa mi nepáči. Všetko funguje úplne divne. Koľko? Jeden. Pekne. No jo, tu bol Vlado Portos, dúfam, že sa vám tá časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa!